Chcel by som sa kúknúť to, čo sa deje okolo Jirkosa. Takže mal Subaton, to znamená, keď ľudia platíte, tak v podstate on streamuje. Vie sa o ňom, že má problémy s alkoholom. To má veľká populácia slovenská a česká. A on teda aj streamuje to, že spí, lebo sú ľudia, ktorí streamujú, že spia. V noci, keď spal, tak asi bol naozaj veľmi opitý a z toho dôvodu proste sa dostal. Keď akože sa povie slovo dostal, tak si myslíte, že to je akože nejaké malinké uprdnutie. Normálne, ak ležal, spal na chrbte a predstavte, že sa zostaviete, tak mal reálne až chrbát ostatý a potom vlastne úplne smerom dolu. To bol proste úplne čvachtavý. Tak on sa začal proste vyzliekať, nie? Lebo sa chcete to dať dolu, nie? On sa reálne holou r***ťou otočil smerom ku kamere, predklonil sa, takže mu tam bolo vidno zadok, vajcia, bimbása a plus bol kompletne celý ostatý. Za toto, čo všetko spravil, dostal 7 dní ban. Za takéto veci by mal dostať už dávno permu. Ja mu ju neprajem, bože chráň, ja si len prajem spravodlivosť. Pozrieme si, čo Metla dával storky. Pekne snapy, otevřenie, doporučenie streamovať bez živností. Chápu, že by pravidla mela platiť pro všechny stejne, ale postaviť sa na stranu odsouzeného chce veľký koule. Vydíraný predtým zneužite dieťa k výrobe. Výroba je nakladaní s deckou. Za to byl odsouzen. Nemá na scéne sú dávno delať. Toto pravdepodobne všetko hovorí o Novbim. Pokud streamoval bez živnosti, krátil daň z príspevku, daru, donatu, dane ze subs, ale celú dobu platil v USA za ne přímo Twitch. Pokiaľ máte príjem skrz Twitch, máte peniaze za suby, za bity a peniaze z reklám, tak máte tie peniaze danené v Amerike. Tým pádom vy nemusíte tieto tri veci už daniť, čiže pokud za ním stát žiada zdanení plné částky, je to chyba. Prečo? Lebo tie peniaze už sú zdanené. Tým pádom, pokiaľ štát chce, aby zdanil peniaze, ktoré už zdanil, mal by sa brániť. Máme zákon o zamezení dvojitého danení. Príslušné orgány netuší, že časť daní již byla odvedená v rámci smlouvy Twitchem automaticky. Teraz premýšľam, že či som nedanil náhodou peniaze z Twitchu. Každopádne som dal štátu maximálne iba viac peniazy, určite nie menej. Není tak ťažké vyplniť jeden malý dokument a obejít cca 30% dan v USA a u nás sa na to vysvať. Twitch vás na to sám upozorňuje a i taková poloopice jak Novby by to zvládol. Navíc to sa ale týka pouze subs, bits a reklamy, tedy príjmu z Twitche a není to automaticky od začiatku jakéhokoliv príjmu. Donos som mimo Twitch, nikto poplatky za vás nikdy neplatil a platiť nebude. To je všetko, čo ide mimo Twitchu. Osoba identifikovaná poskytuje služby do členského štátu mimo Európy, dnes poskytuje služby, sa stávaš a čakáte registrácie. To je vec, že sa musíte proste zaregistrovať, pretože poskytujete služby členského štátu mimo Európy. Socká zdravka, zdravotné poistenie si platiť musíte, bez ohľadu na to, čo robíte. Sociálne nemusíte a socká je v podstate, že vám ide na dôchodok peniaze. Keď nebudete odvádzať socku a potom prestanete pracovať, tak vám nebude chodiť dôchodok, alebo sa bude váš dôchodok vypočítavať z vášho minima, pretože ste neodvádzali sociálne poistenie. Vy čo chodíte do roboty, sociálne zdravotné poistenie za vás platí zamestnávateľ. To je to, čo sa vám strháva z platu. Prosím, chce vidieť Nobio, súdi ze statem a príde do poslední prachy. Prosím, řešte príjmy z Twitche, YouTube a ďalších sociálnych sítí s účetním alebo daňařem. Tí lidi nejsou drahí, je to pravda, nie sú extra drahí a vyrieši vám to spoustu problémů do budúcna. Živnosťak môžete mít i k normálnej práci s tým, že vás zamestnávateľ platí socku a zdravku, budete to mať jednoduchšie stále, budete vydelávať za obou frontek, dokonca sa nestane full-time streamer. Presne toto som ja. Ve chvíli, kdy si pro vás príde hospodárska kriminálka, civilu viešte, že majú veškeré potrebné informácie dávno dané dokupy. Nikto nebude plýtvať ich časem jen tak. Sú dve istoty. A finančák. Chápu asi vyjadrení Snapyho. Pokud sa na vás valí bez právy, brante sa. S tým souhlasím. Nic menej tady není o čem. Nemá na stejne dávno co delať. Osouzený za vydíraní, řešení pro týraní zvířat, krácení k státu na daních, zhromadou důkazů proti němu na každý bod, odepisovaní lidí se snahou o ovlivnění, které o tom něco ví a seznam by mohl pokračovat. Takový člověk je v tom sám. V očích verejnosti to opět hází na celou komunitu zase pohled na bandu podvodníků. Přesně, keď se například stal posledný ten velký bizar, čo bylo s Majou, čo byla teda streamerka, která tvrdila, že pošle peniaze na charitu, naozaj nikdy ty peniaze neposlala, až keď se do toho zapojila policia, tak v tom momente ty peniaze rýchlo poslala a tým pádom polícia nič nemohla. A teraz všetci si myslia, že Twitch streamery sú zlodeji. Teraz prichádza Novbeak, lebo to sa dostane do reportáže, takže keď niekomu povieme, že streamujem na Twitchi, tak si ma všetci spoja s Novbeam. A to je niečo, čo nechcem. Čo nám k tomu povie Dušan? Ak robíš videokontent, musíš zaplatiť štátu. Jo, to je pohodička, ja mám všetky dane v pohode, ja si platím všetko, čo sa len platí dá. Údajne Jirkos na streame hovoril, že nemá živnosť a niečo, že čavo neplatí dane za svoje príjmy a že vraj ho čapli. Ale že ho čapli takým štýlom, že to bolo na Prima News. Čo ti to hrabe, ty kokos. Kriminalisté se zabývají novým fenoménem v oblasti kyberkriminality. Tu takzvaní streameři. Takzvaný streamery? To je jak keby vravel, že ty kokos to je tam niekde, to je proste v Amerike, to je ďaleko, to neexistuje, to tu nemáme. To tu není u nás. I v některých případech nemají živnostenské oprávnění a neplatí daně. Jednoho super takového lapili detektivové v Ústí nad Labem a to přímo během živého vysílání. Čože?
nemôžu ísť vážne. Jeho čapli počas živého vysielania. Jen tak popíjel. Toto, keď začal variť proste v prírode na random dreve, to bol extrém, ale ľudí to hrozne bavilo. A hlavne sa mi páčilo na tomto, že ľudí ťahá von. Áno, robil kraviny, ale keby to nebol bizar, ľudia to nekúkajú. A nebo si hral s míčem. Nedělal to ale zadarmo. Mladý streamer za vysílání podle detektivů ze všech koutů Česka pobíral peníze od svých diváků. To znie hrozne. Ja viem, oni tomu nerozumejú, oni proste kúkajú večer Šláger TV, oni netušia vôbec, čo je Twitch. Ľudí mu posílají peníze a on za ty peníze vysílá 24 hodin svůj život. Museli jsme si po něm operativně pátrat. No nezbylo nám nic jiného, než si stáhnout tu streamovací aplikaci. Ale počúvajte to, my tomu vůbec nerozumíte. Jirkos na to kápl. Ako pritiahnuť viac divákov na Twitch? Takže nebude platit dane, ono si to budou muset stáhnout ty detektivovia a on bude mít viac views. Bylo jeho překvapení, když ho na nádraží přímo během vysílání vyzvedli jeho nejvěrnější fanoušci, ústečtí kriminalisté. Tak co ti to hrabe? Že ho vyzdvihli kriminalisti. Pepík. Ten člověk s náma spolupracoval, on si byl vědomý toho, že je nějaký problém. Streamer si podle policie vydělal více než 1,5 milionu korun. Takhle nechci se chlubit, takže jsem se jako bavil s těma policajtama, ale řekli mi, že má 2,5 roku bez toho, jako aniž byste měl jakože živnost, jak se vám to povedlo? To je krásne. To niekto musel nahlásiť. To v živote by na ňo neprišli. A inak sa mi páči, ako vykresľujú ako úplného tuka. Jak ukazujú klipy, tie najväčšie faily. Ja chápem, že proste aj telka musí z niečoho žiť, lebo by skrachovali. Jirko je král, kámo. On iba proste zapne stream, kontentuje, robí brikle, postaje sa na lopatky. On to dotiahol až do telky, chlapci. To 3/4 streamerov nedala, chápeš? V prípade obvinení a prokázání viny hrozí streamerovi zákaz činnosti, tučná pokuta a v krajním prípade až 2 roky väzenia. Super! No, hoši, čo streamujete, youtubujete, kontentujete? Dík, keď máte z toho love, môžete ísť sedieť, pokiaľ sa neregistrujete nikam ako živnostník. Je halos, že tí kriminalisti na ňo vybehli s tým, že jak je možno, že 2,5 roka nemáte živnosť a ešte vám to prechádza, ale vôbec sa ho nespýtali, jak to, že ste si opral švonec na streame a dostali ste iba 7 dní ban. Chápem, čo chcel Dušan povedať, to oni vôbec nerozumejú tomu. Keď robíte nejakú takúto vec, ako ja napríklad, alebo mne podobný, mali by ste byť buď živnostník, alebo mať na toto firmu a vedeli odvádzať dane za to, že to robíte v tej krajine. Keď ste už naozaj akože fulltime streamer, tak rozhodne sa vám viac oplatí založiť si SROčku. Long story short, keď robíte YouTube videá, TikToky a niečo, kde to má potenciál, proste to má hocičo spoločné s peniazmi, musíte sa registrovať, pokiaľ ste fyzická osoba, čiže ste proste živnostník, tak sa tam stačí iba registrovať zadarmo. Pokiaľ ste niekto ako ja, že máte normálne kvôli tomuto založenú firmu, proste ste právnická osoba, tak musíte zaplatiť poplatok 260 eur alebo 190 eur, pokiaľ pojete cez stránku slovensko.sk. Nerozumiem prečo. A je mi jedno, či by to bolo euro, alebo 300 euro, alebo 4000 euro. Je mi to jedno, mne ide o tú pointu, že prečo vám mám dať ďalšie peniaze? Keď už tak by to mala mi dať aspoň jak právnická, tak fyzická osoba, jo? Tiež si akože myslím. To je za mňa shit. SROčka už musí mať nejaký ten kapitál do roka 1000 eur alebo také niečo, takže v podstate pre kapitál 1000 eur je 260 eur skoro nič. Ako živnostník ručíš celým majetkom, toto je rozhodne blbosť, že to má platiť pre všetky rovnako. Sú dva rozprávkové scenáre. Jeden, že ani jeden subjekt nemusí platiť nič, iba sa registruje. Sem tento scenár. To by bolo podľa mňa asi najlogickejšie, keď už nás chcú veľce niekde zapisovať a kontrolovať, alebo aby to nebolo vôbec koko. Však my odvádzame dane do pi***y tam. Čapnite si tých, čo to nerobia, moredy. Ale ono to je pravda. Ak sa niekto registruje, tak na betón bude tie dane platiť. To znamená, že aj tak negrabnú tých, ktorí neodvádzajú dane. Ale možno to myslia tak, že pokiaľ niekto registrovaný, tak tých budú mať čeknutých hneď. Niekto ho nahlási, tento nestreamuje. Oni okamžite v sekunde skontrolujú, či je registrovaný. A keď nie, tak ho môžu ešte aj exekuovať za to, že nie je ani registrovaný. Ja osobne za seba hovorím, že ak ja to urobím, aby som nemal žiadny problém. Mne to nestojí za tie nervy a za pseudostrach vzadu v hlave, že mi jedného dňa príde klopať nejaký ujo, že bratu, ale ty sa neregistroval, daj nám peniaze, než pôjdeš sedieť. Jo, okej, dobre, ja sa neposlím 260 eur alebo 190, teda, hej? Keď máte nejaké viacej info lepšie, tak to dajte do komentu. Určite pokojne mne na YouTube, ja budem za to hrozne rád. Každopádne ďakujem krásne Dušanovi za to, že nám to takto zhrnul a ja sa idem ďalej venovať vlastne streamu na YouTube, pretože teraz streamujem na YouTube. Takže tak, takže pozdravím, do videjka, ura, itkria, surus.